Milí Slováci, milé Slováčky, prichádzajú posledné dni v roku a prichádza aj Silvester. Všetci sa tešíme, ako budeme spievať, tancovať, zabávať sa, piť, ale po niektorí aj búchať piráty, hádzať petardy, strieľať rôzne rakety a tak ďalej a tak ďalej. Lenže nie všetci sa na to tešíme. Netešia sa na to napríklad naše domáce zvieratá, teda psíkovia, mačičky a tak ďalej. Pri každom výbuchu, pri každej svetlici sa zlaknú, dostanú strach, dostanú sa do takého traumu a na tieto následky môžu aj zomrieť. Preto by som vás chcel poprosiť, kroťte sa s tými petardami a rôznymi pirátmi a neviem s čím. A ak už teda chcete hádzať, tak to hádžte vo vymedzenom čase, ktorý máte vymedzený podľa zákona. Ja už som počul báchať piráty už 2 mesiace dozadu. Ale dátum máte stanovený od 31.12. od 6. hodiny večer do 1. januára 3. hodiny ráno. Takže vás prosím, urobte Silvester krajší aj domácim zvieratám. Neháčte tie petardy. Oni sú jediné, ktoré vás majú radi bez ohľadu na to, aký ste. A keďže sa už vidíme posledný krát v tomto roku a ja sa k vám prihováram posledný krát ako predseda PAP komunity Pochody a petície, pretože naša komunita zaniká dňom 31.12.2014, tak vám želám krásne prežité vianočné sviatky plné radosti, lásky a porozumenia v kruhu najbližších a rodiny a krásne prežitého Silvestra a nech vstúpite do nového roka 2015 tou správnou nohou. Dovidenia a krásne Vianoce.